Tento podnik, pred ktorým stojíme, spáli ročne asi 100 000 kubíkov, pričom prírastok dreva v okolí je podstatne menší. Na východnom Slovensku sa v súčasnej dobe pálí viac v bioplynových elektrárniach, ako dreva prirastie na tom istom území. To znamená, príde o chvíľu doba, o rok, o dva, keď budeme musieť to drevo dovážať, aby tieto zariadenia mohli vôbec fungovať. Vy kritizujete aj to, že spaľujú zdravé drevo? Pozrite sa, na spaľovanie ako štiepka je povolená zákonom trieda 6. Základný parameter tejto triedy je priemer menší ako 30 cm. Tu si môžete nafilmovať kopy, kde určite každý strom má väčší rozmer ako 30 cm. Možno, že na začiatku bol dobrý zámer, že to, čo pri spracovaní dreva ostane, alebo keď niekto vypestuje také tie rýchlo rastúce dreviny, ktoré na nič iné sa nedajú využiť, iba sa dajú posekať a spáliť a vyrobí sa z toho energia, tak to možno na začiatku bol dobrý nápad. Ale z dobrého nápadu sa stala zvrhlá realita a riešenie. Preto sme za to, aby sa dotácie na toto spaľovanie a spracovanie biomasy jednoducho zrušili tiež som tu preto, aby sme všetci upozornili na to, že sa nespracúva iba to rýchlo rastúce drevo, že sa nespracúva iba odpad, ale je možné, že sa spracúvajú aj také veľké a široké stromy, ako možno vidíme hen tam vzadu. Možno, že predstav, každopádne myslím si, že v tejto situácii, aké žijeme dnes, nie je na mieste tak vysoká dotácia a že tá dotácia spôsobuje príliš veľa rúbania dreva a ničenie dreva, ktoré by inak mohlo byť spracúvané s väčším úžitkom. Preto biomasakéra v Národnej rade budeme navrhovať, aby tieto dotácie boli zrušené. Ďakujem pánovi poslancovi. On bol plánovaný ako posledný rečník, ale ja som si všimol, že nás prišiel navštíviť budúci poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Juraj Smatana. Čiže chcel by som apelovať nielen na to, aby poslanci v Národnej rade zmenili zákon a odstrihli tu ten napájací zdroj, lebo tu ide len o peniaze. Tu nás slúžia alternatívne zdroje energie čisto len ako zámienka pre tento obrovský mafiánsky podvod. Čiže samozrejme, treba to zastaviť v Národnej rade. Ale každý. Ďakujem všetkým, ktorí prišli, ale nenechajte sa znechutiť tým, že nás tu možno nie sú tisícky, ako by tu mali stať, ale každý z nás má možnosť vo svojom meste a vo svojej dedine túto zlodejnu, ak nie úplne zastaviť, tak aspoň výrazne obmedziť. Ďakujem. Ja som videl, že šéf začína posielať úplne na schvál auta. Keď ste si všimli, dokedy sme tam neboli, neprišlo ani jedno, ani nevyšlo. Ale keď sme tam boli, tak začala veľmi hustá premávka, ktorá okamžite po našom odchode zase skončila.